Čakali sme, že to bude ťažký zápas dneska a chceli sme ho vyhrať. Škoda, že sa nám to nepodarilo. Bod je pre nás dobrý, ale keď chceme ísť hore, musíme získavať 3 body a myslím, že dnešný zápas sme na to mali. Tak sme si povedali všetci, že zo začiatku dáme vysoký presing na supera, skúsime a myslím, že sme ich mali, vytvorili sme si aj šance, dali sme gól. Škoda, že sme dostali ten zo štandardky, vlastne to mali jedinú šancu v prvý polčas a myslím, že kľúčový moment bol v tej 43. minúte, keď sme šli sami traja na bránu a nedali sme z toho. Snažili sme sa veľa dať ten druhý gól, sa nám to dneska nedarilo, Znojmo vyrovnalo a sme šli vlastne druhý polčas do plných, oni boli aj s bodom spokojní a my sme vlastne chodili do 10 v obrane a sa nám ťažko dávalo, ťažko sa nám ten druhý gol dať. Ja si myslím, že to bude veľmi ťažká súťaž, lebo vlastne každý súper sa na nás vyhecuje dvojnásobne, ale verím, že to zvládneme, že dnešný výkon, že vygraduje o týždeň v piatok a že sa nám podarí získať 3 body.